zobral som zhruba 80, myslím, že okolo 86 subjektov, u ktorých sa tržby pohybovali v neúmerne vysokých číslach v rokoch fungovania Momiek. U niektorých teda vybraných subjektov som vyznačil v tabuľke na konci aj tieto tržby, aby bolo jasné, že podozrenia a predpoklady majú logický podklad. Niektoré finančné toky smerovali údajne aj z ministerstva financií. Keďže hlavný hygienik nariadil niekedy v druhej polovici roka 2023 kompletný výmaz týchto dát, nenachádzam iný dôvod na ich výmaz ako len subjektívny a nepríjemný predpoklad. Ale keďže v spolupráci s NCZD sa nám podarilo zrekonštruovať potrebné už avizované vymazané dáta AG testovania, po analýze na finančnej správe porovnáme finančné toky na mesačnej báze s vyťaženosťou jednotlivých pracovisk, teda koľko testov sa urobilo najmä v závere fungovania jednotlivých MOM a aké dotácie dostali. Tu som iba tak stručne, iba pre predstavu, zhrnul také priemerné ceny. Čiže štartovacia dotácia 1100 eur, denne okolo 800 až 1300 eur. Za prevádzku nad 250 osôb vyšetrených AG testom 250 až 8 eur na osobu. Dole som priložil poznatok, ktorý ma samozrejme veľmi zaujíma, aké vyberali poplatky od občanov. Poprosím druhý slajd. Tu je pri jednej momke denná tržba pri 1000 vyšetreniach zhruba odhadom v tých najnižších možných variantách 3000 až 5000 eur denne. Jedna momka, mesačná tržba, môžu byť hodnoty okolo 30 až 100 tisíc mesačne. Koľko mohol zarobiť subjekt, ktorý vlastnil 10 až 30 odberných miest? Môžeme sa spýtať možno bývalého štátneho tajomníka ministra zdravotníctva pána Sasa, ktorý mal myslím, že okolo 18 momiek. Je najvyšší čas, aby sme z daných analýz jasne informovali spoločnosť, ktoré subjekty sa priživovali na štátnych dotáciách v čase, keď ľudia boli obmedzovaní na základných ľudských právach, nemohli podnikať a míňali svoje posledné úspory. V čase, kedy štát mohol zatiahnuť finančnú brzdu, aby na základe relevantných dát, ktoré mali k dispozícii, už nemrhal financiami zo štátneho rozpočtu. A okrem toho si ľudia zaslúžia vedieť, či sa niekto takto neprimeraným spôsobom obohacoval na občanoch, ak od nich pýtal poplatky v čase, keď tieto subjekty dostávali štedré dotácie od štátu. Viete, vážení občania, ak sa pýtate, kde sú peniaze na platy učiteľov, dôchodky, na zdravotníctvo, tak vám poviem, že tam sú. Tam sú všetky peniaze, ktoré nám dnes chýbajú. Sú v rukách empatických, súkromných, altruistických subjektov, ktoré iba využili tzv. Dobré podnikateľské prostredie, ako napríklad bývalý štátny tajomník, pán Sas.